V tejto reportáži vám priblížime niekoľko tém, ktoré boli predmetom rokovania 25. zasadnutia mestského zastupiteľstva vo štvrtok 22. septembra. Mestskí poslanci sa napríklad venovali energetickej kríze a zvýšeným nákladom na energie. Pripravujeme sa na to, že samosprávam sa zatiaľ nepomáha zo strany vlády a musíme riešiť situáciu, že čo nastane, keď vysúťažíme teraz cenu novej elektrickej energie, ktorá nám behá až nad 1000 € za megawatt. Verím, že sa nám podarí veľmi dobre vysúťažiť, ale napriek tomu tá cena už bude výrazne vyššia, ako máme asi tento rok, pokiaľ nepríde zásah z vlády Slovenskej republiky, kde zastropuje na nejakej rozumnej cene. Avšak informácia je, že ministerstvo financií pre samosprávy nemá financie na energie a ďalej taktiež nemáme informáciu o tom, že by mali byť akékoľvek dotácie práve na výmenu verejného osvetlenia. Tak sme dnes prezentovali poslancom to, že máme od odborne zdatných ľudí výsledky, ktoré hovoria, že viac ako 500 000 € by sme mali ušetriť tým, keď urobíme výmenu svetelných bodov v miestach, kde ešte sú pôvodné, a tým pádom v priebehu 3-3,5 roka by sa mohla stať návratnosť. Samozrejme, všetko závisí od ceny elektrickej energie. Môže to byť o niečo dlhšie, môže to byť o niečo kratšie. Avšak už len tým, že tam budú nové svetlá, nové riadenie s dlhou zárukou, tak budeme môcť na to napájať napríklad kamerové systémy, pretože tá elektrická energia, respektíve tie káble, dnes sú pod prúdom len v noci, tak to by mohli byť neustály čas, to znamená, či už kamera, navádzacia tabula, alebo rôzne snímače, či už dopravy, počasia, tak by tam mohli byť nastavené a každé jedno svetlo by sa samo nastavovalo a vedeli by sme riešiť intenzitu osvetlenia na jednotlivých uliciach, pretože dnes rozvádzače sú tak, že jeden rozvádzač zasahuje pol ulice jednej, druhej, tretej a nedá sa to úplne regulovať. A samozrejme tým, že bude nižší odber, môžu byť nižšie ističe, zase nižšie poplatky. A v konečnom dôsledku, pokiaľ sa bavíme o kamerovom systéme, kde plánujeme cez ďalšie projekty a 60 nových kamier pre bezpečnosť obyvateľov, tak týmto kamerám by museli všade byť nové rozvádzače, nové elektrické skrinky, ktoré nie sú ani estetické a zároveň sú to ďalšie poplatky, takže ešte aj takto ďalšie úspory boli prezentované, že ktoré by z tohoto všetkého vyplývali. Mestskí poslanci rokovali tiež o novinkách v mestskej hromadnej doprave. Mestská hromadná doprava sa bude rozširovať podľa toho, že nám pribúdajú 3 vlakové spoje, ale zároveň máme v zmluve, ktorú sme ukončili minulý rok, že do 12 mesiacov, to znamená do decembra tohto roka, majú prísť 3 nové autobusy, ktoré budú všetky nízkopodlažné, ale zároveň už budú mať aj čidlá na výstupe. To znamená, budeme vedieť presne reagovať, že kde tí ľudia vystupujú, kam idú, aby sme zefektívnili aj tú dopravu ako takú, aby sme vedeli, kde tí ľudia nielen nastupujú, ale kde aj vystupujú. A zároveň už aj v rámci toho, že nás chytá klimatická zmena, tak už všetky budú plne klimatizované. To znamená, aj v letnom období už to cestovanie mestskou hromadnou dopravou bude pohodlnejšie. Okrem toho zastupiteľstvo schválilo návrh dodatku všeobecne záväzného nariadenia o školských obvodoch a návrh dodatku k zriadovacím listinám škôl a školských zariadení v meste Senica. Boli sme upozornení, že máme nazvané iba základné školy a že musia mať celý názov, buď podľa nejakého osobitnej osoby, po prípade špeciálny názov, keďže naše školy takýto názov nemajú, tak sa prechádza na systém, že volá sa základná škola Viliama Paulínyho Tóta Senica, a takto sme zmenili všetky názvy s tým, že aj v rámci obvodov sme doplnili nové ulice, ktoré nám pribúdajú, aby sme ich mali do obvodov zaradené. Pripomíname, že celý záznam zasadnutia mestského zastupiteľstva stále nájdete na našej webovej stránke alebo na YouTube TV Sen.